Pozdravujem všetkých jadrie pozitívnych. Toto video som chcel natočiť ešte v lete, keď som bol na tom poslednom tripe v Bosne, kde som bol takto naložený, pretože si myslím, že možno veľa z vás nevie, že napriek tomu, že tie kufre vyzerajú na tejto motorke tak malé, koľko vecí sa do nich zmestí a čo ja som mal nabalené na takom tripe. Nehovorím, že tie informácie budú možno relevantné pre každého, keďže ja mám 3 tie kufre, z toho v jednom som si nosil šaty, to si ukážeme všetko. Šaty, spanie a v tom jednom užšom kufri som mal vlastne techniku, keďže točím tieto videá, tak aby som mohol tie videá aj posťahovať večer, aby som na ďalší deň mal dostatok miesta na tých SD kartách, tak som nosil so sebou aj notebook. A práve aj to je jeden z dôvodov, prečo ja uprednostňujem takéto hliníkové kufre. Do terénu nie sú úplne ideál. Sú ťažké samé o sebe. Jeden ten kufor váži okolo 10 kg, tuším. 11, nejak tak. Dám vám sem niekde nejaký popis presných parametrov tých kufrov, rozmery a váhu. Takže keď ideš s tým do terénu, je to dosť ťažké. Ale turistika, čo sa dá aj teraz, ak si dobre oblečený, že ti je až teplo, napriek tomu, že je jeseň, tak vieš ísť ešte stále na nejaký takýto trip, sa zbaliť do prírody a vyžiť sa v tom jesennom počasí peknom farebnom. Takže do terénu tie kufre sú ťažšie, mal som ich, dá sa, akurát toto tu mi niesol Lukáš na korbe, ale tie bočné som brával so sebou, lebo vravím, mal som v jednom kuchynku, jedlo a v druhom tú techniku. Ak sa vám toto video bude páčiť, tak môžeme si potom spraviť na porovnávačku aj ďalšie, kde si dáme také tie bočné brašne nepremokavé, nad ktorými práve uvažujem, že ktoré si vybrať a môžeme potom spraviť aj na ne test. Takže toto bude v dnešnom videu, plus mám novinku, z ktorej sa veľmi teším. Je tu niekde schované, dostaneme sa k tomu, nedávno som si to kúpil a mega sa z toho teším. Takže sleduj a dozvieš sa viac. Potom postupne samozrejme si prejdeme všetky tie kufre, kde čo je, ako to mám ja rozložené. Podstata je, aby ste si predtým, než vyrazíte na cestu, zobrali váhu obyčajnú, čo máte doma, na ktorej sa vážite, či po zime sa zmestíte do kombinézy alebo nie. A zvážite si tie kufre, aby ste mali tú váhu rovnomerne rozloženú. To je dosť podstatná vec. Robím to stále. Samozrejme, ten stan existuje aj ľahší. Tento môj som kupoval kvôli tomu, že by sme to vedeli využiť aj rodine, keby sme išli niekam kempovať. Je trošku ťažší, má necelých 6 kg, 5, niečo sa mi zdá. Ale vyberal som tento stán z toho dôvodu, že jednak je takýto dobre zbaliteľný, kompaktný, viem to priviazať na tú motorku. Väčšinou, čo som ja pozeral nejaké tie videá motorkárov, ktorí chodia takto na tripy, tak majú ten stán s tými klasickými paličkami, kde si to zložia kompaktnejšie, lepšie sa im to zmestí. Ja som chcel tento presne kvôli tomu, že to nemá palice, ale že len rozbalíš ten stan takto, vezmeš na jednej strane, na druhej jak dážnik, natiahneš a voilà, stan je hotový. Samozrejme, je ideálne si vybrať rovnú plochu, čo teraz tu nie je, ale vyberal som si toto miesto kvôli tomu, že je to pekné zátišie, keďže fúka, tak aby bolo počuť. Čiže máš k tomu kolíky, zaistíš, nebudem to teraz celé takto dopodrobna riešiť. Natiahneš, zaistíš kolík, a máš. Ďalšia vec dostanú, čo mám rovno pribalené. Matrac. Vyslovene taký, že malý, kompaktný.
nafukovací, nesfúkne v noci, super, takže ležíš na mäkkom, neprechladneš a tým pádom sa dostávame k tomu môjmu prvému kufru. To, ako to mám rozhodené, je variabilné. Niekedy to mám tak ako teraz, na ďalšom tripe som to mal trošku inak. Takže ešte jeden taký matrac, lebo som nevedel, že hen tam mám zabalený. Mám tu spacák, ktorý je síce taký väčší, ale nebola mi v ňom zima, dokonca ani v tom stane, lebo keď sme boli v tej Bosne, tak v noci bolo nejakých 8 stupňov pod 10 a nemrzol som. Takže ten spacák je super, len je taký, že objemnejší. Bolo by lepšie mať niečo menšie. Toto je tá novinka, ku ktorej sa dostaneme a z ktorej sa ja mega teším. Mám tu ešte proti komárom z leta mi tam ostalo. Nepremok, ako som vravel, lebo nikdy nevieš. Mal som ho síce so sebou, ale nikdy nie na sebe, takže som párkrát zmokol. Kufor s mojou technikou hlavne. Čiže mám tu statív, teraz tu mám hodené len tak rukavice a tu som si hodil polievky, že by sme niečo aj spravili jesť. V tomto kufri mám inak aj sprej na mazanie reťaze, imbus, nejaké tie náradičko, malú ráčňu, nadstavce, somariny. Keby náhodou bolo treba, tak ti poviem, nebolo. Našťastie, nebolo mi to treba. Ešte na tej motorke, tá taštička, tam ma to nie je vidieť, ale odtiaľ áno, tá malá čierna taška. Ja mám v tej taške lekárničku a opravnú sadu na defekty. Pretože pod sedadlom veľa miesta nie je, ako na všetkých motorkách, ktoré som poslednú dobu aj testoval. Nedáš pod sedadlo lekárničku, takže preto nosím tú extra taštičku. Ďalej tu mám jednu tašku, alebo takú tú onu s GoPro kamerami, 360 a tak ďalej, nabíjačka na notebook, dron, samotný notebook. A presne toto je to, prečo ja mám tento kufor hliníkový, že by sa mi takéto veci nepolámali, keď sa vyvalím. Ono je vidieť, aj na rôznych tých záberoch už ste mohli vidieť, že ten kufor je tento taký zúžený, lebo na tej strane je výfuk, ale máš tu taký ten plyš, alebo čo to je, neviem, takže keď tam niečo dáš, nebúcha to, ale dá sa to v pohode vybrať, je to na suchých zipsoch, vybereš, vysypeš, keď tam náhodou máš nejaké omrvinky, bordel, neviem, čokoľvek. Takže toto je moja sada nejakého základného náredia. Keď som išiel do tej Bosny, tak ešte v tom veľkom kufri som mal aj taký ten malý kompresor a ten som so sebou momentálne nebral a ešte tam viem obchať aj nejaké boty náhradné, alebo sandále v lete, alebo šlápky, alebo čokoľvek, alebo teraz botasky sa mi tam ešte zmestia, keď ich stlačím. Dnes som si ich so sebou nebral, takže toto je kufrík s technikou. V tomto kufri mám ďalšie veci, ktoré momentálne budeme potrebovať. Jednak náhradné oblečenie. Ja som tam mal buď teplakové kraťasy, alebo tepláky, alebo niečo, lebo však nebudeš v tom motorkárskom celý deň. Stolík. Super vec a akurát, jak si mohli vidieť, zmestí sa do toho kufra. Takýto rozkladací. To pristúpim, nemusím skladať tú motorku, nech máš záber aj zblízka. Čiže máme stolík, k tomu samozrejme ešus, varič, voda, nemám momentálne so sebou camelback, v tom môžeš mať ešte viac vody, nejaká tá mikina, powerbanka. To, že tam mám techniku a tu mám niečo z techniky, je hlavne z toho dôvodu, že takto som to nejak musel trošku prekombinovať, aj keď som išiel do tej Bosny.
ako som už spomínal, aby to sedelo aj váhovo. Že keď tá jedna strana bola o kilo ťažšia, tak niečo som prehodil na tú druhú stranu, aby som to vyvážil. Nie je to rovnako. Ponožky, spodky. Samozrejme, tu je ešte toto k tomu. Hrnček. Servítky, keby náhodou volala matka príroda. A to je asi tak všetko. Takže do tohto si ja dávam, do tohto kufra teda oblečenie a tú kuchynku plus nejaké to jedlo. Nekupoval som tak, že na týždeň dopredu, lebo je to blbosť, zbytočne so sebou nosiť veľa vecí a v lete je teplo jedno s druhým, takže ja som to riešil takým spôsobom, že som si každé ráno vlastne predtým, keď sme vyrazili na nejaký trip, tak som si kúpil nejaké to jedlo a to som potom počas toho tripu si takto v prírode niekde spravil, aj keď ten stolík som vtedy so sebou neťahal. Sadol som si na zem, poukladal som veci na zem a bolo vymalované. No, najnovší úlovok, lebo ako vravím, sedel som na zemi a mal som takú tú rybárskú stoličku, alebo mám ich doma niekoľko, len oni sú dlhé, neskladné, keď to tam priviažeš na motorku. Mal som minulé v nejakom podcaste presne takto, ale ja vtedy, keď som išiel do Bosny, som videl, že majú takúto stoličku. Len bohužiaľ nebola v obchode a keby som ju objednával, tak už by som to nestihol vtedy, keď som to riešil, to je jedno. Proste teraz som si ju objednal a mega sa z nej teším, lebo dokonca je lepšia ako tá rybárska stolička, ktorú som mal ja, že ju máš len tak akože po kríže, nevieš sa o ňu poriadne oprieť. Na tejto stoličke, keď si ju zložíš, rýchlo sa skladá, čo je fajn. Najmä keď si unavený po celodennom jazdení, chceš sa niekde konečne zložiť, vychutnávať si prírodu, urobiť si niečo jesť, tak vlastne vieš pekne, komfortne sedieť. A tým, že to nie je nejak náročné na priestor a keď neberieš so sebou zbytočne kopec techniky, tak ako ja, tak vlastne môžeš si zobrať aj dve takéto stoličky a vo dvojici krásne užívať si prírodu. Nosnosť tejto stoličky je dokonca nejakých 110 kg, takže mám tam bohaté rezervy. A váha tej stoličky je, tuším, 1,8 kg do 2 kg. Takže aj najťažšie, čo z tej výbavy je, tak je ten stan. Čo samozrejme máš aj ľahšie stany, ako som vravel. Ja som chcel vyslovene tento, lebo sa mi ľúbilo to, že nemusím to skladať, ale len to rozťahnem a tým pádom som si povedal, že budiš aj tá vyššia váha. Takže asi tak, čo sa týka môjho vybavenia na trip. Ak by vás niečo konkrétnejšie zaujímalo z toho, čo ste tu možno videli, kľudne napíšte do komentára a buď vám poviem, poradím, pošlem, odfotím alebo natočím. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, nezabudni dať like, odber, lebo budú ďalšie videá. Veľa z vás, ktorí pozeráte tieto videá, tak práve nemajú odber, dokonca nejakých 90% z celkových tých čísel, čo som pozeral analytiku, štatistiky. Takže dajte si odber, zapnite si notifikácie, nepremeškáte ďalšie videá, pretože po novom každý týždeň 2 videá, pondelok, streda. Máte sa na čo tešiť. Vidíme sa v ďalšom videu. Nie všetci, čo prúdia, sú stratení. Naháňam tiene, platím tú cenu cez nekonečné nebo a otvorené moria. Nájdem cestu, ktorá patrí len mne. Nebojím sa, čo nájdem, pretože každý zákrok píše nový príbeh v mojej mysli. Možno blúdim, ale som slobodný. Nie všetci, čo blúdia, sú stratení.